OK, takže zdravím YouTube, ja som Dromedár a vítam vás pri League of Legends. Dneska hrám s random ľuďmi, ktorí ma proste invitli, všetci sú platina alebo gold vyššie. A ja som proste jedna, takže je to pre mňa docela taká podsta hrať práve mid, na to, že som to ja, takže som docela rád za to. No, každopádne hráme Fizza, to je môj najlepší asi champ. A hráme ho, tuším, že proti Ryzovi. Hej, je to Ryze. A... Takže tak, no. Ja si dám ešte trošku vyššie stoličku, aby sa mi príjemne setkalo a môžeme sa do toho pustiť. Môžeme sa do toho pustiť dneska. Som nabudený na lolko, takže dúfam, že to nedofilím. Are we gonna use English? Tak fajn, ja si takto tu napoukujem minionov. Ešte máme takého polského Jarvana, ktorý vyprával iba po anglicky, takže to bude docela zábava s ním hrať. Dobre, zatiaľ máme všetku farmu, to je super. No nič, Ryze myslel svoj prvý spell, takže sme na tom oveľa lepšie. A myslel ho znova, takže... No, to rúský chôr, tam to poďa. Každopádne, ja počúvam, shit, to sa len dáva. Inak, počkať, ale Ryze teraz by mohol byť slabší plus, lebo... No nič, no level 2 skoro ako on, čo je super vec. Ale nechcem s ním mať nejaké extra trady do levelu 3, lebo si minie manu a potom môžem ísť do Riti. Tak fajn. Som naskillovaný umelec, lebo on má level 2, ale neskôr než ja. A zatiaľ tuším, mám viac farmy aj ako on, takže je to úplne super, lebo on teraz bude strácať farmu. On má 4 miliónov, ja mám fakt. Hej, dobre. Dobrý som ja. Dobrý polský chlop. Au, kurňa. No nič, prinútil som ho použiť ten poťak. A ho šilnul teraz absolútne do hovnu. Takže keď tam skončí, tak ho myslím si, že vyborstím. Ja som si 100% myslí, že ho vyborstím. No nič, takže typka sme docela akože znásilnili, aspoň na chvíľku. OK. Takže máme, nemáme first blood, sakra, asi nám ho ukradli. No každopádne tu prišiel náš jungler, my môžeme ísť zatiaľ back. A strašne rozmýšľam, či si kúpim druhý Doran, alebo rovno Amplifington, ale kúpim si Amplifington botu, aby sme tam rýchlo prišli. A nejaké tie poťáky a ešte jeden na manu, tak, aby sme boli super. No, takže dal som si kill na mide proti Ryzovi, takže som úplne šťastný. Ooo, pekne, dávali si to na bote, takže ma to teší. Pingnem sa to. V midu, chýba, ok. Nice, super, takže, Ryze si kúpil kvapku, čiže budem mať do začiatku hry menej nápiny, že? Úplne skvelé. Ja sa takto slajdnem naspäť. Tak. Čaká, nechcem.
так на фоночку зазе. Ale pekne mu zobral Jarvan, takže super. Ja si počkám na ultimu a zabijem ho, myslím. No, takže bol to flash za flash. A on ešte jedno, takže to je úplne super. Jarvan, prúžam poj, Jarka mu píde, palka sa líde. Temperatúra minus. No nič. Hladí na stream. Tak tam. OK. No nič, Jarvoš si išiel dať asi Brightova, čaká, kým si dám, kým budem mať level 6, aby sme ho mohli zabiť. OK, level 6 mám, takže ho idem najmiť. To je fakt do systém. O kurňa, ja som myslel veľkého miniona. No nič, ale mám 2.0.30 farmy a mám najväčšiu... Nie, nemá, do Riti, tá Riven. Tá Riven ma prefarmila. A tak čo, ja to platím na, takže čo. Tak, typek streamuje na natáčať, čiže táto hra je úplne, úplne famous. Takže tak. No, Rivenka, ale Rivenka ako docela... On má tiež 2.0. Ale už sa do... Ó, teraz tam prišiel nemi Jarvan, asi to mňa. Rip, alebo... Dobrý Duke. Možno ešte zabije... Ja sa poserem! Čo ti dáva? Kámo, to je aký pánko, fúha. Oh, good job. Tam je proste jungle... No, tak ten typek si zaslúži platinu tomu. Tomu ver, kámo, čo si takéto... Takéto pleje. Oh, shit, nigga. On mi dal ešte k tomu... Ježišmaria! Ty kokos, to som trošku pocenil, že som, no to som dostal, som trošku taký nadržaný z toho killu, čo si dal práve, typek, za Riven, lebo tam prišiel jungler a on ho úplne ho mal prdele, hej, ešte ho zabil, dobre, no nič, nepríde šestka, ja sa trošku dohilujem a, teda šestka ako, to bude mať zase rybu, a ešte toho Ryze zabijem, lebo ma nič nedal mne, tak úplne, Ryze to dostal teraz docela, lebo, teraz aha, takto pôjdem na ňo, že surprise mada faka. Hej, ešte zabijem veľkého miliona, takže super. Mám 3-0, ale netuším buď gold alebo platina, takže super, no. Docela nám to ide. Keď vyhrávame solo line, tak myslím si, že keď sa zohráme v teamfighte, tak to nebude až taký problém. Úplne sa mi to páči. OK. Ja si, Vartomu ešte netreba. Nie, však ja som si splitol, dal som si kill. A myslím si, že keď si dám štvrtý kill, tak bude raz natoľko zdecimovaný, že môžeme ísť runovať na bod, alebo popri... No, na to mňa ani nemusím, lebo tá Rivenka je úplný frajer. Alebo frajerka, bože, kto to hrá. Ale je každopádne super, počkaj, hodne, nechcem radšej počkaj. Ten typek je úplný frajer, proste, on si tam zabíja Xena na tope a proti Xenovi to nie je nič ľahké hra, takže úplne. Sa mi páči ako hra. A tuším ešte môže zabíjať junglera, ak teda má ten flash ultimu. No. Ty kokos! Wow. Tak toto je asi najlepšia Riven, akú som videl v hre. To je fakt úplne frajer. Čo si? OK, stačí byť. Ja nepotrebujem gangy teraz hlavne. Oh, wow, tá Riven, prosím ťa, tá Riven. To je úplný frajer. Čo si, ja nemôžem. Tohto typka, ak chcete, si pridajte to 8 Energy 8 SK, je to proste najlepšia Riven, akú som videl a vôbec ho nepoznám. Takže dúfam, že bude rád, že mu dám honor po tejto hre. Pretože strašne si dáva. Vidno, že to asi trošku vieme. No, každopádne myslím si, že by som ho mohol dať mu toho Ryza. Trafím rybu. Max range? Jo. Je mŕtvy. Zabil som ho docela so Swagom. Uložím sem Vardu a ešte by sme niekoho mohli odchytiť.
No. Ok. Trošku taky menší reč. Ach. No a čo, že som plešal? To svet, proste, to môžem dovoliť. To môžem dovoliť, chápete? Len tak plešnú. Čiže mne Ryza už seren, lebo má 0,4. A len proti mne. Oh, bože. A možno sa ten plešť nemusel dávať. Tak, lebo kliká, že idem zabiť tú Riven. Jaj, bože. Či Riven, bože, už ani nie. A Jarvana, hej, Jarvana idem zabiť a tam bola textúra, čiže som išiel ku Vekom. No nič. Každopádne nepríde zase Ruky matka, takže budeme čo pôjde ďalej. To chlo nechám, nech sa vyťahne. No bejt im asi mu už došlo, že ne. A vidím to tak, že na menší strich. Kamarát sa ma pýta, že ako mi ide hra. No nič. Tak ja beknem, alebo že by sme išli nejaké super bingy. Hoši. Máte niečo ako na dlani. Ne. Tak fajn. Ja si kúpim... Si nemôžem kúpiť čo ani. No nevadí, tak si aspoň kúpim ďalšie ani. AP. No. Dva poťaky a môžem. No asi nám dali... O, máme 10 kg oni. Na 100, takže to tu to prdeli. Kebyže ho ešte húkne ten trest, tak myslím si... O, to bude bolieť, kámo, oni pôjdu, daj, čo si. On mu to tankne, no... No to má prsia. Takže Crash dal... Stále double kill, to je zlé, lebo... Tryhard do pene, tak čo ti to vnúdiš ako? OK. Trošku som zabudol, že nehrám s bronzom. Tryhard baby. Fuh, ani nedýcham. Bože, bože. Šesť nula baby. Proti platinám. Ale to je úplne super. Úplne sa mi páči táto hra. No nič, Švejna má 50 na farmy. Ok, tak fajn. Rajzik je tam, takže... O, tá Rivenka mu strašne nakladá! Fúúúú! Že... Wow. Iba mi, ja neviem, kto to je. Ale možno mu dám follow na streame, možno je to super typek a má oveľa lepšie streamy než ja. Ok, takže ja by som mohol pušnúť už ten konečne. Iba mi. Ok, ten tak to bol, ale ja si radšej rybu pošetrím na... sa bojí typek proste a bum. Fish. Ok, to bylo veľmi tam bol. Proste on vie o mne, on tam má Bardu. Bardu z OP. Neviem, čo čakal. Že sa nechám... Že sa nechám ono... nabejtiť.
Každopádne, teraz som nevyprával, lebo sa sústredím, aby som niečo zahral. Dobre, vidno, že to už platím, ani nechajú sa len tak proste zabiť. Zadarmo úplne. Jo. Shit! OK, čo už majú prdele. Kebyže mám rybu, tak tam idem. Hej, ale... Je zbytočný strata často, aké rybenky nechám ne. Ale potrebujem byť, potreboval by sa ide moc. Poď sem. Takže fajn. Niečo sme spravili. Niečo nám vyšlo. Zachránili sme ono, ktoré sme sa minulo. Čo píše? Ale to je všetko téma. Rageol. Chcú dosiahnuť, aby asi niekto rageol. Nepochopím vôbec tak, lebo rozmýšľam, čo si postavám prvé. Či zóňu, ale asi zóňu, hej. Buď za ňu a mám istotku, alebo Rabadona, proste pôjdem na full damage a môžem vidieť, ale zatiaľ má 7-0 proti proste typkom, čo hrajú o ligu vyššiu. No on má 11 a má 7-0, takže na to, že som bronz, tak úplne to nerobím, to jem sám na seba. Ale ako toto tak. Úplne som milo prekvapený, ako títo chlapci hrajú. Čo títo chlapci robia? To mi možno vyžrať nemusel. Každopádne. Mám killa. Ty kokos! Tá Riven proste. Ej, v 17. minúte. No to je finutá Riven, ale to není, že čo ma zaujím. Príhody hovorí, no, príhody hovorí. No, tak teraz... Toto som ešte... Teraz ja nemám vôbec to povedať, lebo... Úplne super team. Dream team. Takže... Jediný bronz a nemusím sa za to hambiť. Aký dobrý pocit odrazu, že som bronz a nemusím sa hambiť za to, že som bronz. To som to možno nepokázal na tom ide. Myslím si, že Rise je tak jeden z tých čempov, ktorý si dokáže si zaobendiť. Takže super, úplne parádička. No nič, je to 28-10, čiže máme 18 kill advantage, na farmu máme tiež celkom v pohode. A naše AD carry topera, ja som idem na 7, takže to je všetko, čo nám v životu treba. Ja si toto sfarmím. A tam sú nejaké extra fighty, takže by som si mohol zobrať nejaký kill, aj keď už nemám skoro manu. Lebo stačí, keď prídem, hodím tam rybu a na to vypadí tam. Čo títo chlapci žerú, čo mali na večeru. Dobre, týpek trošku, zanázal som ho. Výtečne. Proste dobre, 9-0. Toto mi pridá dobre vody za pizza. Dal som trošku pauzu od lovkáva, nezabudol som to. A myslím si, že aj keďže mám 0-9, tak to tá Riven poťahá, takže to je mnoho. Ten chlapec, čo stvára, to je nenormálne, tam čaruje na tom tope. Takže odrite sa, čo má kúpené. A aké šupy dáva, hej. Wow. To proste o ligu vyššie. A však ja hrám s platinami, ale som bronz. A oni sú tak gold a platina štvorky, takže... To také divné. Ale je to docela prdel, že aj keď prehrávajú, tak to berú nejakž tak v pohode. Wow, tak toto už čo je? No nič, ja si počkám na ultimátku.
Double baby. Cavolo, ti dava. To si robíš srandu zo mňa. Ty kokos. Tomu to hovorím, tyš. Prvú týdnu som myslel, to už nebolo len tak rýžu. Čože? No tak toto sa len tak nevidí. Takéto hry nemám aj každý deň, tak pochopte, že som nadržaný nerd. Ok, hodíme si varničku. Nuž a mne nič iné nenapadá, ako to ešte chvíľu ostať, lebo však máme počáky, za ktorú mám zvonil aj oni, takže by sme sa mohli teoreticky zobrať na tom dúba, čo tá pomôcť. Pri Lenke, alebo jemu zobrať dúba. Ale asi Lenke. Lenka to tam strašne dejte na chvíľu. Zábavná hra, hej, je to zábavná hra, ne? To som ďukol, jak frajer. Aj, bože. Znám, po dlhej dobe mám. Super, super, super. Týpci to berú v pohľadu, že prehrávajú. A páči sa mi, že nechlejú nejako ostatné, lebo nezahrali to zle. Proste my máme Riven a Riven máme. Čo už. Myslím si, že kebyže venem tým je tá Riven, tak prehráme. Ale bola by to o to zabavnejšia. Počkaj, ja som si myslel, že to je najsomné, takže neviem. Niekto sa na mňa spane, flashov. Ups. Pomoc! Nie! Ja som umrel. Prvýkrát som umrel v tejto hre. Som to chcel tak bez onej, bez smrti. Och, čisté kondo v prdeli. Ty kokos! Proste, borec tam na behne, dá si one, kvadru, ako nič proste. Najväčší frajer. Si, kľúka. Normálne tohto typka si pridám a budem ho niekedy spetatovať, lebo fakt je dobrý. Ok, vidím. Krásna hra, každému dám, myslím, adne za frienda, dám im honor a fú, úplne dobrá nálada ide z tejto hry, takže sa teším, ako to je. A nemôžem im dať síce honor, ale to je úplne jedno. Každopádne, každého si pridám a ďakujem za hru a super, wow, úplne super. Tak tento Librist je strašný typek. Čakaj, momentík, napíšem správu, no, to je jedno. Vy ste asi nevideli, čo som teraz robil chvíľu, takže ja si takto píšem, dal som všetkým honor a ja sa s vami ľudia vidím sa pri ďalšom videu. Dovidenia.